Dobrý deň, moje meno je Barbara Hudeková a dnes vám poviem o tom, čo prinesie novela obchodného zákonníka. V súčasnosti, pokiaľ chcete založiť si obchodnú spoločnosť alebo rozšíriť predmet podnikania o tzv. Živnosť, tak ide o dvojstupňový proces. Prvý stupeň prebieha na živnostenskom úrade a druhý stupeň na obchodnom registri, kde je potrebné potom zapísať tento predmet podnikania, ktorý zapíšeme na základe vydaného osvedčenia o živnostenskom oprávnení. Novela má práve priniesť to, že pôjde o jednostupňový proces a už priamo zápisom do obchodného registra automaticky vznikne živnostenské oprávnenie. Toto vidím ako jednu z možností, ako sa môže uľahčiť podnikanie na Slovensku. O všetkých týchto novinkách vás budeme informovať v rámci našich e-kníh a kurzov. Prihláste sa na ne.